Kreditné karty, mobilné telefóny či prstenie. Možnosti bezhotovostných platieb pribúdajú. Na Slovensku už je každá druhá finančná transakcia digitálna. Nové technológie umožňujú zabezpečiť platby biometrickými prvkami. Budúcnosť vidia odborníci aj vo virtuálnom nakupovaní. Nosiť so sebou peňaženku plnú bankoviek a minci je čoraz vzácnejšie. Ľudia preferujú platby kreditnou kartou či mobilným telefónom. Je to rýchlejšie a pohodlnejšie. K tomu treba prirátať nákupy na internete či rôzne virtuálne peňaženky. Nové trendy vo svete financií reflektuje 7. ročník konferencie Deň bez hotovosti. Počet transakcií na Slovensku konštantne narastá, to znamená, že môžeme povedať, že tento trend je pozitívny a na základe vlastne aj toho môžeme povedať, že už na Slovensku sme sa prehúpli cez tú polovicu, to znamená, že viac ako polovica týchto platieb je digitálna. Platby, podobne ako digitalizácia, sa vyvíjajú veľmi rýchlo. Dnes už nie je ničím výnimočným vidieť ľudí platiť v obchode aj šperkami, hodinkami, prsteňmi či nášivkou na oblečení. Okrem toho pribúdajú aj nové bezpečnostné prvky. Mobilný telefón dokáže použiť ako bezpečnostný kľúč napríklad rozpoznanie tváre či odtlačok prsta. Pilotujeme ve světě i projekty, kdy zaplatíme třeba úsměvem nebo mrknutím oka. A tam v podstatě z té bezpečnosti tam se bavíme o biometrii. Podobne ako platby sa menia aj nákupné zvyky ľudí. Objednať si jedlo cez aplikáciu priamo do práce je dnes už úplne bežné. Nákupy na internete tento trend len umocňujú. S rozvojom virtuálnej reality sa otvárajú nové možnosti. Veľké technologické spoločnosti experimentujú s virtuálnymi obchodmi, ktoré stierajú rozdiel medzi digitálnym svetom a realitou. My sme si robili prieskum v generácii Z a v generácii Alfa, čo sú asi tak 8-ročné deti. A keď sa opýtate týchto 8-ročných detí, ako si predstavujú nakupovanie, tak virtuálnu realitu a okuliare s virtuálnou realitou pre nich nie sú niečo, čo by ich desilo, skôr to považujú za niečo, čo bude prirodzenou súčasťou ich života. Novinkou, ktorú už dnes ľudia bežne používajú, je funkcia tzv. Click to pay. Nie je tak potrebné vypisovať číslo karty, ale realizovať platby okamžite. To všetko pri zachovaní bezpečnostných prvkov. Andrej Horváth, TA3.